Dobré ráno prajem všetkým poslucháčom dnešného podcastu. Dnes tu som s našou novou pani zástupkyňou inžinierkou Zuzanou Wolfovou. Dobré ráno. Pani zástupkyňa, čo vás motivovalo zmeniť zamestnanie a prísť do našej školy? No už dlho som pociťovala potrebu zmeny a v tom teda prišiel váš pán riaditeľ s ponukou novej pracovnej pozície na tejto škole, alebo teda voľnej pracovnej pozície na vašej škole, tak som sa rozhodla po dlhšom uvažovaní, že túto ponuku využijem. A poznali ste našu školu aj predtým? Musím sa priznať, že vedela som o tom, že existuje, ale veľmi som ju nepoznala. Občas som síce zahliadla nejaký príspevok na sociálnej sieti, ale viac som sa o nej dozvedela až po tom, keď som zbierala informácie o vašej škole, aby som sa teda vedela rozhodnúť. No a musím povedať, že aj napriek tomu, že je to škola, čo sa týka do počtu žiakov trošku menšia ako tá, na ktorej som pôsobila predtým, je veľmi dobre technicky vybavená, čím podnecuje kreativitu našich žiakov a aj keď som videla ich práce, musím povedať, že sú veľmi šikovní. A ako sa vám zatiaľ páči na novej pracovnej pozícii? Tak je to niečo nové, než to, čo som robila doteraz, ale musím povedať, že celkom ma to baví, učím sa teda množstvo nových vecí a tým, že teda môžem to doplňať ďalej učením žiakov, tak sa to tak navzájom kompenzuje a vyvažuje. A máte nejaké plány do budúcna, ktoré by ste chceli zrealizovať? Tak určite chcela by som aj ja prispieť k rozvoju našej školy. Myslím, že by celkom prospelo našej škole, keby sa nám podarilo zrealizovať nejaké mobilitné projekty pre žiakov. A teda chcela by som prispieť k tomu, aby sme mali absolventov, ktorí sa dokážu uplatniť na trhu práce. A aké predmety vyučujete? No, učím ekonomické predmety, ako je teda samotná ekonomika, manažment podnikov, služby cestovného ruchu a marketing. A máte aj nejaké záľuby, pri ktorých relaxujete? Chodím cvičiť pilates, to je také rehabilitačné cvičenie. A teraz cez zimu sa venujem trošičku aj ručným prácam ako technika makrame. Tak ja vám ďakujem, že ste prijala pozvanie do nášho podcastu a dúfam, že sa vám tie plány, ktoré máte, splnia a budete túto školu zveľaďovať. Ďakujem. Ďakujem.